Ich syn má v škole problémy. Dostal som 4 z matiky. Už zase? Preto mu zoženú doučovateľku. Matika bola to posledné, na čo som pri nej dokázal myslieť. Lenže voľný čas netrávi iba s ňou. Povedz mu, neokamžite vypadne. Zlodejov tu nestrpím. A keď z ich bytu začnú miznúť cennosti, čaká ich veľké prekvapenie. Tá váza mala veľkú hodnotu. Nemohla sa len tak vypáriť, to ju musel niekto zobrať. Ale Šaňo to byť nemohol. On tu odvtedy nebol. Susedské prípady. V pondelok o 18:00 na Markíze a už teraz na Vojo.